Silný dážď včera znepríjemnil život aj ľuďom na strednom Slovensku. Banskou Bystricou sa nad ránom prehnala prudká búrka. Následky pocítili najmä obyvatelia najväčšieho sídliska. Tí zostali niekoľko hodín bez elektriny. Oblohu pretínali blesky, skoro ráno duneli hromy a ľuďom sa v silnom lejaku ani nechcelo ísť do práce. Takúto silnú búrku si naozaj nepamätám. Strašne veľa vody aj teraz. Prudká búrka, ktorá sa v noci prehnala Banskou Bystricou, spôsobila najväčšie problémy práve obyvateľom sídliska Sásová. Ja som akurát sa išla obliekať, prišla som na to, že ho nevidím. Výpadok prúdu môže byť rajom pre zlodejov. Niektoré elektronicky ovládané dvere sa totiž vtedy sami otvárajú. Výpadky elektrickej energie v Sásove bývajú dosť časté. To spôsobuje výpadky nášho servera aj vlastne otvorenie vchodových dverí, ktoré sú na fotobunku. Ľudia si ráno nemohli kúpiť ani čerstvé rožky. Predavačky totiž bez elektriny nedokázali spustiť pokladne. Netrpezliví boli i pacienti u lekárov. Na mesto o 6 hodiny sme museli otvárať o 8.20, čo sme prišli o dosť, dá sa povedať, o tržbu. Pečivo podvolávať. Spôsobilo to trošku chaos. Nemohli sme robiť preventívne prehliadky, nefungoval ultrazvuk, v ambulancii bolo dosť tma. Škody na elektrickom vedení na strednom Slovensku sú po dnešnej rannej búrke rozsiahle. Podľa energetikov však zatiaľ nejde o kalamitu. Martina Kašiarová, Televízia Markíza.